Vravel si, že mi ako lekár rozumieš. Ja som to pani Bradáčovej prezradila z čisto terapeutických dôvodov. Na celej nemocnici si to potom vykvákala prečo, čo? Ja ti prisahám na môj život, že som to okrem nej nikomu nepovedala. Počúvaj ma, ak umrieš, tak pôjdeš rovno do pekla. Ja to hrozne mrzím. Videla si ich? Videla si ich, ako si na mne zgústli celá tá lúza? Ako si ten plebs nadržaný na klebety do mňa utieral topánky? Profesor Hrdlička nie je žiadna lúza. Čo, profesor Hrdlička, ten obstarožný, poloslepý dement, ktorý sa mi ešte ráno pchal do zadku, aby sa mi potom vysmieval do ksichtu, že bude na mojej svadbe starešina? A to je čo, starešina? Ježišmária, ty si tak tupá. Prosím. Vypadni odtiaľto. Prosím. Vypadni odtiaľto, lebo ťa vyhodím von oknom. Nepočula si? Chudera jedna. Vy čo čumíte? Čo? Čo je? Policii.